toho je hrozne veľa. My sme sa vlastne rozprávali, keď sme pripravovali túto konferenciu včera, o tom, že už tam sa ma pýtala na to Lidka Sirotová, že čo a ako ja robím s kreativitou, kedy vlastne kreujem a kedy tvorím. A uvedomil som si, že vlastne si to ani neuvedomujem, lebo to už tečie samo. Ono to prichádza samé a prišli sme spoločne k záveru, že asi to bude preto, lebo robím veľmi veľa rôznych vecí tvorivého typu a tak sa to nejako ako súprava vozňov niekde vo vlaku jednoducho ťahá jedno za druhým a beží to samé, ja si to naozaj neuvedomujem, aby som vedome tvoril, skrátka to prichádza. Jasné, že s tým sa nikto ani nenarodí, ani to nepadne z neba, ale treba si to hrubo povedané zaslúžiť alebo krok za krokom nejakým spôsobom nabudovať. Venujem sa aj herectvu, venujem sa aj komentárom, voiceoverom, práci v reklame, venujem sa moderovaniu, viac ako 30 rokov hrám v kapele, ktorou mimochodom nám vyjde najbližšie týždne disk, na ktorom hosťujú mnohé zaujímavé hlasy od Ivana Táslera cez Petra Lipu až po Zuzku Smatanovú, Kuliho a Mariana Čekovského, veľmi veľa vynikajúcich muzikantov. Robím veľmi veľa vecí, ktoré ma bavia, z ktorých mám radosť, ktoré ma tešia. Snažím sa eliminovať a nerobiť veci, ktoré ma vôbec nebavia. Bohužiaľ, občas som, nechcem povedať prinútený, lebo prinútený nás k tomu vlastne nikto nemôže, ale z nejakej racionálnej rovine, keď uvažujem, tak po triezvom zhodnotení urobím aj vec, ale nechcem povedať zase kvôli obžive, ale kvôli tomu, že sa relatívne ľahkým spôsobom dajú zarobiť peniaze, tak poviem, OK, urobím to. Nič ale, čo by ma posúvalo pod nejakú moju vlastnú úroveň či hranicu dôstojnosti alebo niečo, kvôli čomu by som sa nemohol na seba sám pozrieť, či už hneď na druhý deň do zrkadla alebo niekoľko rokov. Aspoň sa to snažím robiť. Možno to niekto zhodnotí, že tak toto by som v živote nerobil, to už je šaškáreň. Netreba zabúdať, že sme herci, moderátori, svojím spôsobom sme cirkusanti všetci v nejakom jednom velikánskom cirkuse. A snažím sa ľuďom prinášať nielen nejaký odkaz, nejaký message, niečo, čo by sa dozvedeli, niečo, čo by ich niekam posunulo, ale aj vyrobiť im dobrú náladu, úsmev. Niečo, na čo nezabudnú, niečo, na čo si v spojení so mnou spomenú a spomenú si v tom pozitívnom zmysle slova. Už aj neviem, na čo som odpovedal, ale toto som zo seba teraz dal, lebo tak som to cítil. Definuj bežný človek, lebo to je nesmierne ťažké. Jednak bavíme sa o akom demografickom území, bavíme sa o akej sociálnej pozícii, o akom segmente a tak ďalej. Je to nesmierne ťažké. Je to od prípadu k prípadu, je to nesmierne individuálne. Každý z nás je individualita, aj keď nám roky vtlkali niečo úplne iné do hlav, že máme byť uniformní, rovnakí. Tak, aj tak sme každý unikát. Takže skúsme si zadefinovať niekoho, o kom budeme hovoriť. Šička v Medzilaborciach, tá dnes odznela niekoľkokrát. Ja, keď už teda spomíname Šičku, lebo tá odznela niekoľkokrát, ja som ju dal ako príklad hneď pri prvej prezentácii, v prípade Lidky Sirotovej, ako má byť tá šťastná v práci. Nehovorím, že to zásadne zmení možno jej radosť z práce, kedy šije stále rovnaký diel, povedzme, za nevysokú odmenu. Lebo si neviem predstaviť, že by napríklad v Bratislave niekto reálne fungoval z 270 eur na mesiac. Neviem si to predstaviť. Myslím si, že ani si to nikto tu nevie predstaviť. A oni existujú, navyše chodia do tej práce a sú radi, že tú prácu majú, okrem iného. Ale dá sa zmeniť aj tá nechuť k práci v zmysle monotónnosti. Ja napríklad byť Šičkou v Medzilaborciach si dovolím zrazu len tak niečo urobiť inak.
ušiť niečo tak, že si nadrobím niečo, si nadbehnem a potom v tom voľnom čase alebo využijem nejakú prestávka, ušijem niečo špeciálne tam, v tej fabrike, čo ponúknem majstrovi, majsterke, niekomu, kto je nado mnou, alebo rovno s tým idem za niekým od kreatívy. Jednoducho nazbierať v sebe tú odvahu, opäť vystúpiť z toho kruhu komfortu, o ktorom dnes hovoril povedzme aj Petr Ludvík. Skrátka, urobiť niečo inak. Čokoľvek, ale urobiť inak a možno, že práve to, čo urobím, ma posunie v rámci mojej roboty, v rámci kariéry, v rámci osobného šťastia ma posunie niekam inam. Skrátka, niekedy urobiť aj vec, ktorá vyzerá trošku ako rizikový krok.